dobrý deň. Znova sa vidíme na našom kanáli Angličtina na zahryznutie. Dnes sa budeme venovať ďalšej slovnej zásobe. Priradili sme jej číslo 10, časť 1. Keďže sa jedná o slovnú zásobu, budeme rozoberať zložené prídavné mená. Sami uvidíte, ako sme si tieto prídavné mená vytvorili a budete ich tvoriť spolu s nami. Takže dávajte dobrý pozor a učte sa spolu s nami, opakujte. Takže prvé prídavné meno je prídavné meno prázdny. Empty, empty. Opakom je plný. Full, full. Sú tam dva L, hej? Je to dva L, dávajte dobrý pozor. Ďalšie máme slovičko pomoc, pomoc. Help, help. Ďalšie máme sloveso pomôcť, pomôcť, neurčitok. To help. No a teraz, keď spojíme pomoc a slovíčko plný, dostaneme prídavné meno helpful, helpful. Znamená to nápomocný. My sme si povedali, že záporné prídavné mená vytvoríme pomocou zápornej predpony a to je predpona An. Takže keď ju spojíme s týmto prídavným menom, dostaneme unhelpful, unhelpful. Čiže je to neochotný pomôcť, nenápomocný. Čiže helpful bol nápomocný, ochotný pomôcť a keď dáme tú predponu, tak je neochotný pomôcť. No, ale my môžeme mať aj inú koncovku a je to koncovka les. Les samostatne znamená menej. Čiže keď ju spojíme s nejakým iným slovkom, tak dostaneme prídavné meno. V tomto prípade je to prídavné meno, že je taký bezradný, bezradný. Hej, tak pozor, jedno bolo nenápomocný, neochotný pomoc s tou predponou, ale toto s touto koncovkou les bude bezradný. Hej, bezradný. Čiže helpless, helpless. No a teraz sa posunieme. Ešte chcem povedať, že to les, tá koncovka znamená vždy niečo negatívne. Hej? Full koncovka bude znamenať niečo pozitívne, koncovka les bude znamenať niečo negatívne. Ešte full, ako plný sa píše s dvoma L, ale keď sa už niečo spojí, tak už je to len jedno L. Všetko je na tej tabuli napísané. Prejdime na ďalšie, aby sme si ukázali, že ako to funguje, tak budeme mať použitie. Use, use. A potom ešte môžeme vytvoriť z toho sloveso používať. To use, to use. Takže vidíte, že sa odlišujú. A keď spojíme toto použitie alebo používať s tým plný, full, tak získame prídavné meno useful. Useful. Čiže vlastne je to prídavné meno, ktoré by sme mohli povedať, že znamená užitočný. Užitočný. Niečo je užitočné. Hej, je nám to k úžitku. Hej, k úžitku je to užitočné. No a potom, keby sme dali miesto full, tú koncovku les, čiže by sme získali prídavné meno useless. Useless. No a toto prídavné meno, toto useless, to sa strašne často používa v angličtine. Angličania ho strašne často používajú. Znamená to, že som ako, je to neužitočné, je to na nič. Hej? Ale musím to povedať, že veľmi často o sebe hovoria Angličania, alebo osoba hovoria, že sú useless. Napríklad som k ničomu, nedarí sa mi to pri nejakej činnosti práci, tak poviem I am useless. I am useless. Takže ešte raz, veľmi často toto posledné používajú, hej, lebo oni sú veľmi kritickí k sebe, takže povedia, že bože, som k ničomu, čiže niečo treba zašroubovať a nepodaril som mu to, alebo to není pekné, tak povie, že som k ničomu, proste vôbec nie som zručný, ako keby, hej, proste sa mi to nedarí, hej, takže toto je veľmi často používané. Takže toto sme mali rozobraté zložené prídavné mená. Ešte chcem povedať, že doteraz, keď ste s nami od tejto
začali tieto zahryznutia do angličtiny pozerať, tak musím len povedať, že sa jedná o krátke videjká, ktoré vlastne vždy hovoria buď o slovnej zásobe, doteraz, ak ste ich pozerali, tak ste získali asi kapacitu už 50 slov. Gramatiku rozoberáme veľmi krátko, vždy len jeden gramatický jav, aby sme vás nezaťažovali, aby ste vždy to pochopili a aby ste boli v učení sa jazyku úspešní. Takže ďakujeme, ak sa vám to páčilo, tak nám dajte naozaj páči sa mi, tým nám pomôžete, aby sa tento kanál dostal k viacerým ľuďom, ktorí sa chcú učiť angličtinu bez toho, aby navštevovali nejaký kurz alebo chodili do nejakej školy, pretože keď pôjdete postupne v týchto našich zahryznutiach, tak sa dostanete až do cieľa a budete vedieť hovoriť po anglicky.